to vražda. Vyzerá to, že ich zabili. Spomínali ste, že môj starý otec vám tesne pred smrťou hovoril o prípade vašej matky. Áno. Dnes som bola u notára kvôli dedičstvu a... toto mi dal. Starý otec si to tam odložil ešte pred tou nehodou. Toto odo mňa nemôžeš chcieť. Nie, to by mi Prager nikdy neodpustil. Uvedomuješ si, čo všetko riskujem? Pýtam sa teraz vás dvoch, šťastných budúcich mladomanželov. Ervín Rehák, berie si tu prítomnú Táňu Jablonskú za svoju právoplatnú manželku? Áno, beriem. Táňa Jablonská berie si tu prítomného Ervína Reháka za svojho právoplatného Veľmi sa ti ospravedlňujem, ale musím ti povedať niečo dôležité. Juraj. Musím ti to povedať. Už nemá zmysel čokoľvek riešiť. Prosím ťa, netráp ma a odíď. Ja nechcem, aby si sa trápila. Všetko je to ale úplne inak. Ako inak? Takže ty nie si môj brat? Štefan nie je môj otec? Nie. A dá sa tej nahrávke veriť? Úplne. Je to podvod. Dnes už vie každý zmanipulovať nahrávku. Ty si to urobil len preto, lebo si žiaril na Ervína. Vasil, počkaj. Nie je to podvod. Je to pravda. Urobil si to preto, lebo si nedokázal zniesť, že ťa Marta odmietla. Že bola taká čistá a nevinná. A že milovala iba mňa. Preto si ju zničil. Preto si ublížil nám všetkým. A tvoja dcéra Agáta o všetkom vedela. Pane Bože, čo vy ste za ľudia? Tánička, prepáč. Prepáčte. Ideš so mnou? Táňa, pred chvíľou som ti sľúbil, že urobím všetko preto, aby si bola šťastná. Dnes sa nám narodila naša prvá dcéra. Dali sme jej meno Marta, Heda. Na pamiatku našich dvoch matiek, ktoré nás aj napriek ťažkostiam dokázali priviesť k pravde.